Predstavte si svet, kde malé zmeny vedú k veľkým výsledkom. Kaizen, japonský koncept, znamená zmena k lepšiemu. Zameriava sa na každodenné zlepšenia pre dlhodobú efektívnosť. Kaizen sa široko uplatňuje v podnikaní, zdravotníctve a osobnom rozvoji. Jeho cieľom je dosiahnuť trvalú efektívnosť prostredníctvom malých, ale významných krokov. Kaizen nie je len stratégia, ale spôsob myslenia. Podporuje kolektívnu zodpovednosť a zapojenie zamestnancov na všetkých úrovniach. Zdôrazňuje evolúciu nad revolúciou, preferuje udržateľné kroky pred drastickými zmenami. Kaizen je o neustálom zlepšovaní sa. Kaizen je odpoveďou na potrebu neustáleho zlepšovania. Predstavte si svet, kde malé zmeny vedú k veľkým výsledkom. To je sila Kaizen. Kaizen znamená zmena k lepšiemu a pochádza z Japonska. Jeho základným princípom je neustále zlepšovanie sa prostredníctvom malých krokov. Kaizen ovplyvňuje osobný aj profesionálny život. Nie je to len stratégia, ale spôsob myslenia, ktorý podporuje neustále zlepšovanie. Ľudia často odmietajú zmeny. Kaizen rieši tento odpor prostredníctvom malých postupných krokov, ktoré sú menej zastrašujúce. Úspešné príklady ukazujú, ako Kaizen pomohol prekonať odpor k zmene a dosiahnuť významné zlepšenia. Zen buddhizmus ovplyvňuje Kaizen svojou dôrazom na všímavosť a disciplínu. Kaizen podporuje jednoduchosť a jasnosť v procesoch. Oba prístupy zdôrazňujú neustále zlepšovanie sa a elimináciu zbytočnej zložitosti. Kaizen sa dá využiť v podnikaní, zdravotníctve aj vo vzdelávaní. Všade pomáha zlepšovať procesy, kvalitu a každodenné výsledky malými krokmi. Kaizen nie je jednorázová zmena. Je to filozofia dlhodobej excelentnosti, ktorá stavia na trvalom zlepšovaní sa každý deň. Začať s Kaizen môžete veľmi jednoducho. Vyberte jednu malú oblasť na zlepšenie, zapíšte si konkrétny krok a sledujte pokrok každý deň. Na záver si zapamätajte 3 veci. Kaizen znamená neustále zlepšovanie sa, malé kroky prinášajú veľké výsledky a dôležitá je pravidelnosť. Malé zmeny majú veľkú silu. Keď ich robíte pravidelne, postupne menia vaše výsledky aj celý prístup k práci. Kaizen je tímová záležitosť. Keď sa zapojí každý, zlepšenia sú rýchlejšie, udržateľnejšie a majú väčší dopad. Zaujímavý fakt. Kaizen sa preslávil aj tým, že pomohol japonským firmám budovať kultúru neustáleho zlepšovania po celé 10 ročia. Začnite malými krokmi už dnes. Práve tie môžu odštartovať veľkú a trvalú zmenu. Vidíme sa v ďalšom videu.